Minule sme skončili, priatelia, na probléme, ktorý je v tom, že keď som mal uvedený začiatok alebo nejaký datum, tak sa reklama zobrazovala a končila správne, ale ako náhle nemám uvedený čas, čiže tam bola nulová hodnota, niečo na ten spôsob, aj tak to vôbec nepracovalo korektne tak, ako chceme. Tak som niečo hľadal a našiel som veľmi zaujímavé teda funkcie. Pozrite sa, where je tu pardon, ja to troška približím. My môžeme where kombinovať s ďalšími selektami. Where has, čo znamená? Dáte si napríklad vybrať posty a poviete where has. Ak post má nejaké komentáre, čiže úplnená tabuľka, tak povie áno, vyberie to. Áno. Alebo ak dáte, že select post, ak doesn't have napríklad komentáre, tak neurobí nič. Áno, čiže respektíve vyťahte len tie posty, ktoré nemajú žiadne komentáre, čo je veľmi šikovné. No a keď takto napríklad count, áno. Čiže keď majú nejaký počet komentárov a keď takto ideme ďalej, tak zistíme, že vlastne my môžeme kombinovať where s or alebo s null alebo s has. Takže v praxi čo to znamená? V praxi to znamená tak, že tu vyberám, toto funguje dobre, keď je tam nejaký údaj, áno, začať publikovania. Ale čo robí, keď nemá údaj? Funguje to tak, že my to môžeme teda where kombinovať. Čiže ja si skopírujem tento riadok a poviem where null, čiže keď táto tu položka je nulová, vyber ju a teraz pozor, or alebo veľké písmeno where start published rovná sa dnešný dátum, áno. Čiže vidíme, že teraz by publikovanie mohlo ísť. Ja si toto vyberiem pre istotu, aby nám to select nejak neskreslilo. A povedal som databázy, že z modelu Wigvet zober tie, ktoré patria tejto pozícii v Blade, ktoré sú publikované. A teraz, kde start published je nulová, or alebo kde start published má nejaký dátum a ten dátum je jednoducho nižší alebo rovný dnešnému dňu. Áno. Takže tento jednoduchý select by nám mal zabezpečiť, že to pôjde vynikajúco. Takže teraz tu mám pozícia site a začiatok ani koniec nemám. Vtedy mi to nešlo. Teraz ide. Vidíte? Ide, predtým to nešlo, lebo platí podmienka táto. Where is null, alebo keďže táto or vlastne je teraz nefunkčná, lebo tam kolumn je nulová hodnota. Áno. A to vyťahne toto. No podľa mňa je to fantastické. Ja som teraz v edite, tu vidíme, že edit, reklama 6, a teraz začiatok publikovania dám o deň, to je zajtra, áno, z môjho pohľadu. Uložené a zajtrajšie publikovanie, keďže dnes je dnes, zajtra je zajtra, by to malo zmiznúť a zmizlo. Prečo zmizlo? Pretože platí táto podmienka a táto už nie je nulová. Áno. A to vlastne sme chceli. Vrátim sa naspäť, som v edite a čo sa stane?
že zajtra bude publikovať. Čo sa stane, keď by som akože pridal pred včerom, hej? Čiže dátum do minulosti. Toto sa zmení tým pádom. Áno, uložené na druhého dňa v máji. Teraz by sa mala objaviť a takto funguje. Takže prvý veľký vážny problém teda máme vyriešený týmto zápisom, že buď zadáme alebo nezadáme, tak to jednoducho pekne selektuje. Na toto je úžasné, čo som vlastne aj ja som objavil, že my môžeme spojiť, hej, tak napríklad or, where, null. Aj takto môžeme kombinovať. Áno. Alebo where táto podmienka, or where táto podmienka, áno. Ale to by som musel potom zapísať, že neviem, či nie tak, pardon, takto nejak. No, ale vec je taká, že tak je to lepšie, čiže where bunka start published where null, tak, or alebo where published je menší alebo rovný dátumu. Toto vrazím tu. Takže ďakujem za pozornosť a na budúce vyriešime druhú podmienku.